televíznej debate medzi predsedom novovzniknutej strany Vlasť Harabinom a lídrom KDH Hlinom sa bojovalo o kresťanského voliča v skutku veľmi slušným spôsobom. Harabin nazval Hlinu antikristom, kanibalom a spojencom pedofilov a feťákov. Ste nevideli? Hlina sa ohradil voči týmto výpadom a uviedol, že Harabinovi viac svedčí, a teraz citujem, šarm svadobného podvodníka, umasteného od klobásy, v ruke poldecák, niekde na jarmoku v Kežmarku. Ako to je niečo, táto naša politická scéna, to je niečo neuveré. Inak len tak, to chcem povedať, že to je slabota. Takto urážať Kežmarok, to je naozaj. Toho som sa chcel zastať. Veľmi správne si povedal. Kežmarok je jedno nádherné mesto s bohatým kultúrnym dedičstvom, aj živou kultúrou, také ekumenické, evanjelici, katolíci, že proste všetko to tam dlhodobo už takto existuje. Jedno úžasné mesto. A prečo, ako Milan správne povedal, uraziť mesto? Ale keď sa tak nad tým zamýšľam, ja nevidím mesto na Slovensku, kde by sa hodil tento Harabin. Bez urážky teda ale toho mesta. Že to berú, že dačo strašné, že tá takto. No ale čo to je oproti dialogu Kočner prokurátor, nie? Veď to sú obyčajné výrazy. To je to úbohé.